V nasledujúcom rozhovore skombinujeme leto a ženskú krásu. A to doslova. Štúduje navyše dáma, ktorá sa na dlhé roky stala symbolom československej ženskej krásy. Miss Československo z roku 1989 Ivana Christová. Ale my k ženskej kráse pridáme aj leto. Pozveme vás na akciu, ktorá to dokonale mixuje. Miss Domaša 2016. Takže ešte raz Ivana Christová, Miss Československo 1989, toho sa nikdy nezbavíte. Áno, a Rudolf Vojt, organizátor akcie Miss Domaša 2016. No, budeme presviečať mladé východniarky alebo vôbec mladé baby, aby išli na tú Miss Domaša. Kto vás, Ivana, presvedčil v roku 1989, aby ste sa prihlásili? Tak ja už teraz možno, že niekedy to sleduje generácia, ktorá ešte nebola na svete, keď ja som vyhrala. Ja som nevedela, ja som si myslela, že mňa prihlásili kolegovia z práce. Ja som pol roka pracovala v stavoprojekte Prešov a ja som myslela, že každej peknej bábe posielajú proste pozvánku na Miss. Oni ma prihlásili, oni si ma odfotili v kancelárii. Takže vlastne som tam išla absolútne nedobrovoľne, ale ako, bolo to fajn. Čiže aj teraz tie mladé východniarky, ktoré by chceli ísť na Miss Domaša, musia prísť, musia nabrať odvahu, alebo bude stačiť správny kolega, ktorý ich prihlási? Ako to teraz prebieha? Akákoľvek iniciatíva je vítaná, čiže či už svojvoľne, alebo ktokoľvek si myslí, že vo svojom okolí má peknú babu, určite odporúčam ju prihlásiť na túto súťaž. Budú nejaké castingy, pokiaľ viem, lebo samotná akcia, to je začiatok leta. To je tradične. Ako teraz ešte by bola asi zima na Domaši. Možno tento víkend ani nie, ale ideálny bude ten júl. Kde budú tie castingy? Koho každého čakáte? Castingy budú prebiehať v 6 mestách. Budú v meste Stropkov, Bardejov, Svidník, Humenné, Vranov nad Topľou, Košice a Prešov. Každá dievča má vlastne dosť blízko na to castingové miesto, kde sa môže prísť ukázať, kde vypíše dotazník a kde si odfotíme a potom sa vlastne dozvie, že či postupuje do súťaže alebo nie. Ivana, vy ste preslávili tú krásu z východného Slovenska. Stále sú tam pekné baby? Ja si myslím, že najkrajšie. Pozdravujem východ a srdečne vás pozývam, pretože pre každú dámu si Beauty Studio Ivana Christová, ktorá sa postará o vizáž, o to všetko, tak vlastne vás pozývame a ja si myslím, že budete mať veľmi atraktívne ceny. Pre každú dámu, ktorá príde vlastne na ten casting, tak vlastne je pripravený malý darček a ja si myslím, že to má byť spojené tak s tou zábavou, s tým letom, budeme šťastní, happy a vlastne sú tam aj krásne ceny. Ty si mi povedal, že tam je ako nejaké autičko, však to je jedno, aké to nepovieme. Áno, to je prekvapko. Pekné autičko to bude a to, teda Miska vyhrá auto na rok zdarma. A my vlastne s Rudkom komunikujeme už druhý rok, sme sa tak pripravovali na tú spoluprácu a ja si myslím, že sa babi majú na čo tešiť. Jak vlastne na sústredenie, ktoré bude prebiehať, kde budú naozaj profesionáli, ktorí im ukážu, treba ako na to. Stále si možno niektoré dievčatá povedia, že Miss Domaša, do toho ja nejdem, radšej si počkám na Miss Slovensko, že to je taká regionálka. Je aj cesta z Miss Domaše ďalej potom k tej sláve ženskej? Ja vôbec neviem. Áno, určite áno. Možno áno. Mnoho dievčat, mnoho misiek, ktoré boli na Miss Domaša v minulosti, tak sa objavili potom aj v celoslovenskej súťaži. A mňa veľmi zaujíma, vyhrala niekedy iná deva ako východniarka Miss Domaša? Alebo je to vyslovene len o prehliadke tej východniarskej krásy ženskej? Na Miss Domaša môže prísť ktokoľvek, čiže pokiaľ ma pamäť neklame, tak v minulosti myslím, že vyhrávali len samé východniarky, pretože mali to predsa len najbližšie, ale na Miss Domaša môže prísť dievča z Bratislavy, z Prahy. Ivana nám povie, že to nie je len o vzdialenosti, ale že tam aj nejaký genofond je na tom východe. Vieš, ja si myslím, že my sme takéto srdce Európy, ja si myslím, že máme nádhernú krajinu od Prahy až po úplne Sninu a že vlastne tu sme tak pomiešaní, že tie naše ženy, aj muži sú veľmi šarmantní a ženy sú nádherné a dovolím si povedať, že to troška sa v tom vyznám, lebo som pochodila svet a vy môžete byť veľmi spokojní ako chlapská populácia. Ja sa nesťažujem, mám východniarku. My máme vlastne takisto, tam budú úžasní účinkujúci. Ty si naozaj vytvoril krásny program. Koho tam uvidíme, no? Program je veľmi zaujímavý tento ročník. Adam Durica je jeden z takých hlavných headlinerov, skupina Tublatanka, obľúbení Kandračovci, Separ, Mafia Corner, to je na sobotu a v piatok celú tú scénu obohatí vlastne celá tá najpopularnejšia DJ-ská scéna. Hovoríme, stále už sme spomenuli, že piatok, sobota, ale mám pocit, že dátum sme nepovedali. Júl. Júl, 15. 16. júla. 15. 16. júla. Domaša Dobrá.
Dobránska zátoka konkrétne. Samotná tá miska bude ale iba v sobotu, alebo už aj v piatok, ak hovoríme o piatkovom programe? Či piatok je na to, aby sme rozohriali pánov? Tak ja neviem, ja nikoho rozohrievať nebudem. Ja mám na starosti dámy, ako aby vyzerali nádherne. To mám na starosti ja so svojimi babami, ale ja si myslím, že ten program asi bude zaujímavý pre tých ľudí, ktorí tam budú. A sú nejaké kritériá, čo musia dievčatá splniť, aby sa zase zbytočne nehlásili a otočíte ich na tom Vieš, castingu? ja si myslím, že všetko si nájdú na facebookovej stránke alebo na webovej stránke Miss Domaša. A ja si myslím, že práve čo mne je sympatické na tejto súťaži je to, že je to spojené s letom, že nemusí tam byť absolútne presne, koľko musí meriať, lebo niekedy možno to je také nefér voči tým krásnym, ale menším ženám. Hej, a teraz tu si to môžu tak naozaj prísť a skúsiť. Na druhej strane si myslím, že na takej akcii, ako je Miss Domaša, že nemôže chýbať tá promenáda v plavkách. To je asi taká tradičná súťaž. Tak je to Občas to totiž dávajú preč, pokiaľ som všimol, že nie každá miska už má promenádu v plavkách. Tak pozrite sa, ja som presne včera o tom bavila, ešte s Ružom, keď sme telefonovali a hovorím, že tak na to sa vlastne tí chlapi najviac tešia. A asi, ja si pamätám, že bol 89. rok, ja som bola veľmi hamblivá, hej, mala som, myslím si, že ešte ani, že 18, akurát 89, ešte 18 rokov a my sme mali celé plavky. A aj to bolo na mňa too much, keď som mala proste prejsť cez to molo. A ja si myslím, že dneska tie dievčatá sú úplne akože také odvážnejšie, také, že wow, idem na to, ukážem proste to svoje krásne. Ale vidím, že aj nejaký voľný program si musia prichystať. To zase už nie je taká sranda, ako dať si plavky a prejsť tam ale to ja si zase pamätám, to bolo folklórne číslo. V 89. Ja som spievala. Folklórne číslo mala Silvia Lakatošová o niekoľko rokov neskôr. Ale ľudovku ste spievali. Áno, ľudovku som spievala, lebo som nevedela, ako vyplniť minútu rozprávania, tak dneska už s tým nemám problém. Takže... Keď sme pri tom, vy budete aj moderovať tú Domašu, dobre som to pochopil zo stránky. Áno, Ivana bude... Čiže sa vrátite na tú scénu. Moderátorka. Tak je pravda, že ja som tak utekla z toho showbiznisu, ako ja blahoželám všetkým, ktorí to robia. Mám za sebou veľa moderovaní, kultúrno-spoločenských akcií, dokonca aj priamých prenosov veľakrát v Čechách. A tak budete mať aj dobrého partnera, Ľuboš Sárnovský. Áno, stretli sme sa, ja som naozaj ako váhala, priznám sa, že som nepovedala hneď, že áno. Bojovala som proti tomu, som povedala nie, ja som tu proste na to, aby som robila dievčatá krásne a vlastne dala im ten pocit, aby boli proste také sebavedomé a to. Keď som sa stretla s vašim kolegom, tak som povedala, taký celkom pekný chlapec, čumný, tak sa nejak zladíme. Tak sa na to veľmi teším. A z východu, Prešovčan. A z východu. To mi je veľmi sympatické, to je taká... My sme tu všetci inak dnes z východu za tým stolom. Áno, ja nebudem hovoriť. Ale vieš, čo to je... Ale to je úplne, ja si myslím, že to je tak fajn, lebo nie je niekedy smiešno, hlavne keď som sa vrátila po 13 rokoch, keď som robila modeling vonku a vrátila som sa domov a tu sa naozaj ľudia rozdielovali na tých východniarov, západniarov, stredné Slovensko. Fú, tak ja si myslím, že nikde inde to neriešila, my to riešime, takže môžeme byť rádi. Dobre, na Domaši je vítaný každý. Veľmi pekne ďakujem. Aj my ďakujeme. Teším sa na Domašu. Za príjemný rozhovor. Ďakujeme. Tak, ďakujeme.